Milé dámy, vážení páni, nebudeme to zbytočne dlho naťahovať. Moje meno je Tono Suchota. Neverím, kde som sa ocitol a čo robím. Nevnímam časopriestor, netuším, koľko je hodín. Čo poviem tej svojej, keď sa bude pýtať, kde som sa zdržal? Čo? Hlavu hore, veď to není koniec sveta. Všetko zlé je na niečo dobré, či jak je tá veta? Nepochybujem, že by ma to trápilo, no je to pravda, že nechceš ísť s kamarátmi na pivo. Jaj, takže zapnúť, vypnúť, Tonči, počuješ ma? No, ja ťa počujem, ale seba počujem slabo, daj mi mikrofón vyššie. Nemá predstavy s cudzími ženskými, no hovno tomu verím asi, ak keby povedal, že hej, tu je porno. Počkaj. To ako fakt, teraz už vážne pochybujem, že to niečo je vôbec chlap. Som tam desiatky krát, overený revír, chodil som tam rád. Vždy som tam úspel bez vážnejších strát. Desiatky vrcholov a žiadny pád. Žiadne hajajaj vraj, keď si s ňou tak nespí. Známa vo vysokých kruhoch má svoju prestíž. Pochádza z Južnej Ameriky, no paradoxne je biela jak moje nové niky. Otáča hlavu do tej garzonky, vypína telku a zo stola zbiera prázdne plechovky. Pohľadom kontroluje malého na posteli, ktorého otec spí na gauči v rozopnutej košeli. Milujem ju a niečo ti prezradím. Môžete mi núkať hocičo, aj tak ju nezradím. Starám sa o ňu, jak sa ona vždy starala o mňa. Tam je to najlepšie, nemôžem na ňu vešať hovna. Halavícenia, mia smrtko, veď sa čiem sú a sústval chanon, aj novin žilír mia star pavistu, veď novin ješu. Yes.